Minule som kúkal film a videl som, ako tam išli do arkády. Hovorím si, wow, to musí byť cool si ísť zahrať arkádu. Tak som tak sedel a potom som si spomenul, že bývam vlastne v Amerike. Takže som sa rozhodol, že skočím na počítač, napíšem najbližšie arkády blízko mňa a našiel som, zobrali sme sa a išli sme. My už sa nachádzame teda pri arkáde po hodinovej ceste a už sme si rovno aj zamenili. Máme tu vlastne 205 centoviek, čiže $10 nás to vyšlo. 205 centoviek a poďme sa pozrieť dovnútra, ako to tu vyzerá a čo ideme hrať. Vôbec neviem, čo ideme hrať prvé, ty kokos, lebo toho je tu strašne veľa, tu sú nejaké kupóny, tam môžeme vyhrať nejaké tickets, tu je Doodle Jump, tu je nejaký SpongeBob. Tu je strašne toho veľa a my musíme prísť na to, ako sa tie veci hrajú. Sú tu jackpoty, sú tu dokonca tie hádzacie gule. Je tu toho extrémne veľa, čo si ideme práve zahrať a poďme teda minúť tento sáčok a som zvedavý, čo dokážeme z tohto sáčku vytočiť. Máme tu ruletku, stojí to 6 centíkov, tak to idem nahádzať. Raz, 2, 6. Aha, dobre, teraz točím. To normálne sa tak zatiahlo, no počkaj. Tam je, že 500 tickets, 25 tickets. Ja neviem, ktoré na nás vypadne. 25 aspoň, stoj. 4. Máme 4 tikety, už mi to tlačí. Počkaj. Prečo mi to... Ja som vyhral 4 a dostal som 3. Dobre, tak to máme prvý scam dňa. Ale je to cool. Dávaj, big price. Niečo, kde je tých 500? Sa normálne toto zmizlo. 25, 2, stoj. Kurdes. Nie! Ja som unlucky. Aha, dostali sme... Wait, počkaj, čo? Aha, počkaj. 10, ono to zobralo tých 10, lebo to je, že po 2 tickets. OK. Ako to je profit. Dostalo 10. Ako profit? Ja som v Chile. Poďme sa pozrieť, čo tu je ďalej. Máme tu, kamoši, pozor. Tu je to skill game. Idem si otestovať svoje skilly. Tak počkaj, som zvedavý, čo to je. A teraz sa mám asi triafať. Potrebujem nabrať nejaké body, takže rovno medzi. Dobre, máme jedného. Ešte sa mi vrátila lopta. Ďalší. Ojojoj, škoda. Počkaj. Poďme. No veď, ja všetko ja to netriafam. Počkaj. Tam je. To je vedľa. OK. Dobre, koľko? 60 skóre. 2 tikety. No počkaj, sa nemôžem nechať takto zahambiť. To sú moje 2 tikety tu. OK. Počkaj, ešte raz. To proste zahrievacie kolo, to sa nepočíta. To je strašne confusing. To je... No, prosím! Kokos. Dobre, nemám loptičky, im to trvá, ale teraz som dal 160 bodov, že 4 tikety. Kámo, normálne som sa zapotil. Slečná kolegyňa ide na to, že padajú peniaze. Poď na to. Neboj sa toho, poď. Nevadí, ale... Ja viem, je to... Máme jedno. Super. Druhé. Pozor, už sa rozbieha. Už tá agresia je v tom. To je skvelé. To je koniec? Koľko? 60, to bol môj prvý pokus. To je to isté. Oh yeah, máš tikety. Super. Ako sa cítiš? Povedz na mikrofón. Trafila som všetko medzi. Yeah. Vrátime sa k tomu potom? Potom. Dáme tomu druhú šancu. Teraz vyber niečo ty. Čo? Aha, The Rock. Čo je, o čom to je? OK, je to jasné. Niekto tu nechal 2 tikety, tie už sú moje. Dobre, no máš jeden nikel, hráš? Aha, strieľaš. Počkaj, čo? Aha, to je jeden nikel, asi na jeden výstrel. Takže keď tam dáš 10, môžeš dať 10. Vyhral asi 0 tickets. Poď, strieľaj. What?
To nemyslíš vážne? To je jaké nešťastie toto. Poď, nahač to tam. Pozor, pozor, pozor. 4. Pozor, pozor, OK. Ukáž, daj to profíkovi. Oh yeah. Kameraman zabudol stlačiť tlačítko nahrávanie. Ja som tu práve vyhral toľkoto tiketov a ona to nezaznamenala. Dobre, poďme znova, lebo mne sa to podarilo do tých dierok nabúchať. Poďme znova. Počkaj, poďme znova. Dobre, 10. Toľko som mal aj predtým. Škoda, že sa to nenahralo, lebo toto je masaker, ale nevadí, poďme. Poďme na to. Bum. OK. 6. Poď, 6. Jo, to je easy. OK, počkaj, to musíš načasovať. OK. A už nemám tickets. OK, teraz mám toľkoto. Oproti tomuto, ale nevadí, poďme ďalej. Keďže ja som veľký Marvel fanúšik, aké by to nebolo už dostatočne vidieť, Marvel hrá. Poďme na to. Je to 5 nickels, čiže 5 týchto kojničkov na jeden play. 3, 4, 5. Dobre, a ja sa mám asi trafiť niekde vlastne dovnútra. Takže počkaj. Bam. Skoro. Nevadí, veľká padla dnu. Čo sa deje teraz? Máme 4 tikety. Aha, OK. Dobre, 3. Poďme. Skoro, OK. Zas do stredu. Nevadí. A teraz. Ty kokos, to bol milimeter. To bol normálne milimeter. Musím to načasovať. Teraz. Torite. OK. Nevadí. 4 tickets. Máme toto z toho. Je tu toho strašne veľa, čo ešte môžeme povyhrávať. Na konci si rátame, koľko máme tickets. Poďme pozrieť ďalšiu hru. OK, kedysi veľmi populárna vec, fidget spinner. Stojí to 6 nickels, tak poďme na to. A asi to mám iba zatočiť. OK. Počkaj. Dobre, čo sme? Koľko? 6 tiketov. To je proste na random. To nevieš. Ja tomu nerozumiem. Flappy Bird, to už sa nehrá. Kúkaj, aha. To normálne Flappy Bird, to bolo zakázané, lebo ľudia rozbíjali telefóny. To si necháme do na budúceho videa. Dochádzajú nám peniaze, ale ešte ich tam je dosť. Každopádne mám to udreť, aby sme dostali nejaké tie tikety. OK. Dobre, a teraz to mám... Pozri sa, aké to je malé. OK. Čo? Počkaj, čo? Mám akože udreť silnejšie? OK, vyskúšam. Určite je to scam. Ale tak... Dobre. Skúsim teraz silnejšie. Skúsim. S tým si akurát tak vieš, čo vytrem. Tu tiež mám niečo stláčať. To je hneď vedľa tohto. Idem to postláčať. Stojí to 6. OK. 6. Pop the lock. No ukáž, čo mám robiť. Aha, bum. OK. Zatiaľ začíname celkom easy. Ono to bude podľa mňa rýchlejšie a rýchlejšie. Máme tiket. Ty kokos. Už to začína byť celkom hardcore. Máme tiket. Počúvaj, ja som to stlačil a ono to preletelo. OK, zatiaľ to berie. Poďme. Toto je moje. Cítim to. Normálne, lock in. Kamo, dal som lock-in, ale určite nie je dostatočný na to, aby som to dal. OK.
Kamo, prisahám, že som to stlačil na tom a mňa to nechalo prehrať. Prisahám, 6 tickets. To je masaker. Normálne to fakt to bolo na tom, proste to je, dajme inú skill hru, tam sú ďalšie, poďme tie pozrieť. Teraz som na rade ja. Ja som vyrastala na Simpsonovcoch, takže toto je pre mňa ako raj na zemi a ešte je to lacné, stojí to 1 coin, takže neviem, čo to robí, ale uvidíme. Tam behol ten peniaz. Aha. Takže ja si musím namieriť coinu. Jaj! A to dáva zmysel. Skúsim trafiť toho Homera. Čakaj. Tak, to je sad. To je smutné. Tak toho Barta. Šup. Aha. Niečo som vyhrala. Neviem prečo, ale 6 tiketov. OK, takže neviem, či mám niečo hovoriť na to. A mne to vybralo samé motorku. Jak ultra, neviem absolútne, čo vyberám, ale nejako sa to zapína. No, robím si fotku, počkaj. That's the picture of the day. Tu ešte aj normálne pridávam rukou, jak na reálnej motorke. Jak som ho odpimpla. Čo ti Ojeje, to bol šmík, nevadí. Idem ďalej. Bočím. Idem rovne. Bočím. A normálne sa s celou motorkou nakláňam, keď bočím, to je super. Aha, bere nás voľaký orel. Let's go. Toto ma baví. Ešte mi aj nejaké vetráky fúkajú do ksichtu. Let's go. Prvá. Jej. Prvé miesto. Winner. Kúkaj. Ty vole. Počkaj, frajer. Kámo, vyzerám jak keby som lákal deti. Pozri, vyturuješ to. Kde je? Počkaj, 1, 2. Mne to vôbec nefunguje. To čo je? To mám čo točiť? A pozri, jak sa nakláňam. Klopím. Joj, to som preklopil. To som normálne preklopil. Kokos, jaké otočky. Toto ani Hambi nezvláda. Normálne ja viem, že Hambi pozerá moje videá, to je chalan, ktorý jazdí na motorke a s ktorým sme jazdili párkrát. Na štvorkolke, aby sa neurazil. Jak ich predbehnem? To je nereálne ich predbehnúť. Poď. Teraz ich predbehnem, Poďme do lávy. Ty kokos, kam ma bere? Akože ideme 180 mil za hodinu v peťke. Už by mi zhorel motor. No dávaj, 800, 700, 600. Druhý, prvého nestíham. Nakoniec som tretí, bol asi lepšie jak ja. Nevadí. Aj tretie je lepšie jak nič. Však čo? Našli sme takúto tanečnú hru. Videla som to hlavne v amerických filmoch. Kto videl napríklad film The Kissing Booth, tam to hrali, že brutál. A vlastne mám nohami robiť prakticky, že dance pohyby. Nikdy som to netancovala, neviem tancovať. Uvidíme, jak to dopadne. Mám sa postaviť do stredu. A teraz čo? Dobre, máme... Ty vole. OK. Tak toto funguje. Akože uvedomiť si, ktorá noha je ktorá, je pre mňa nejako záhadne ťažké. Jej! Dobre, zlá noha. Mne to vôbec nejde. Cítim sa jak dieťa, ktoré toto vždycky chcelo tancovať. Ja som úplne drevo.
Dneska sme boli akurát vo fitku po strašne dlhej dobe. Nestíham nohy. Yeah! Toto dopadlo podľa mňa veľmi zle. A+. Jej! Dostala som A+. Vy to tam asi nevidíte, lebo mister sa venuje telefónu, ale dostala som A+. Jej. Na to, čo všetko som netrafila, je to super. Ďalšia skill hra. Zase som tu ja. Keď ide o skill, som tu ja. Klasika. Aha. Ja mám zastaviť na zelenom, hej? OK. Že tu. Cool. Cool. Druhý pokus. Dobre. Haló. OK. A potrebujem jedno z týchto zelených. Čiže, počkaj. 1, 2, takže 2. Bam! Počkaj, čo? To. Okay. To bolo úplne zle, ale mám 8 tiketov. Aspoň niečo. Ja som chcel bonus. Ďalšia hra je nejaká loptička, ktorá má trafiť tam ten big win, super bonus a triafame to tým, že natiahneme túto srandu dole. Teraz by sa to malo otvoriť. Let's go. A bonus je, alebo respektíve výhra najväčšia je 63. Poď. Neviem, koľko mám strely, nehral som to. Takže skúsim tak do polovice. Pam. Aha. Tak to bolo dobre slabé. Okay, polovica bola málo, takže teraz pôjdem za polovicu. A... No way. No way. To bolo close. To bolo close jak blázen. Dáme ešte jeden pokus? OK, ešte jeden. Žena schválila. Skúsme trošku viacej. Skúsim takto. Poď, poď. Come on, come on. Trošku viacej. Nepríde, že tá posledná je trošku silnejšia. Ideme to skúsiť ešte raz? OK. To sú takí. Vieš, čo chcem povedať? Toto sme skoro mali. Skúsi žena. Poď. Ešte musíš. Dobre? Poď na to. Škoda. Ale bolo to blízko. Že vraj je to hovadina. Ideme vyskúšať Milk Jactos. Tada. Už nám dochádzajú korunky, musíme zameniť ďalšie. Nech môžeme hrať. Funguje to? Funguje to! Jej! OK, takže hádžem. Kam? 100. No jasné. Tak 50. 300. Nič. To bol dobrý náchod. Aha, 250. Jej! 300. Ja chcem tých 300. Nie, ešte jedna loptička. A čo tá 100? Tak to je ťažké trafiť. Už nemám loptičky. Vyrazla 4 tikety, iba lebo som mala 700. To je smutné. Máme posledných 6 centíkov. Idem vyskúšať ja. No, dobre. OK, mimo. Skoro. 50. 1000. Let's go. OK, mimo. 200, OK. To bolo za. Poď aspoň 200. Nie? Dáčo? Haló?
Inak teoreticky by som tam mohol preliesť a nahádzať to do tých 1000. Akože kto? Tu nikto není, kto by ma vyhodil. 8. A je tu ešte inak strašne veľa hier. Toto sú naše, počkaj, toto dám preč. Naše výhry aktuálne, počkaj, to není všetko. Ja to vyťahnem všetko. Tu moju najlepšiu hru kameraman nenatočil, kde som vyhral najviac lístkov. Máme tu proste masaker lístkov a je tu toho strašne veľa. Čiže určite sa chceme vrátiť a pokiaľ aj vy chcete, aby sme sa sem vrátili, dajte nám to vedieť dole do komentárov. A keďže sa nám tu už pomaly začína stmievať, lebo je tma a musíme ísť domov, vidíme sa na budúce. Boli to fajn hry, čau!